Co to má znamenat? Simča, bež si zbaliť kufor. Prečo? Pretože dnes idem na školenie zástupcov a rozhodol som sa, že tam zoberiem aj teba. Aké školenie? Ja nechcem ísť na žiadne školenie. Neboj sa. To bude len na oko. Aha. Aby sme mohli mať spoločnú izbu. No? Ale ja si myslím, že si to nemôžem dovoliť. Vlado mi nedá dovolenku, nie, Vlado? Dovolenku? No. Jasné, že ti dám dovolenku. No. Veď ty si zaslúžiš dovolenku. Luky to zoberie za teba. Ale Lukyho predsa v tom nemôžem nechať samého, nie? Lukyho práve, že môžeš. Nič sa neboj, on to zvládne, aj tak sa len fláka z dorou. Bež si oddychnúť. Lucka? Čau. Počúvaj, máme problém. Marek ma volá na nejaké školenie, že nám objednal izbu spoločnú, chápeš? Trošku sa mi to komplikuje. Simča, čo sa komplikuje? Dostaneme, čau. Myslel som si, že sme kamaráti. Veď sme. A prečo si nás potom uspala? Ja som to nechcela, to nebol môj nápad. Ja som iba urobila, že čo mi povedali. Tak ale mňa Aďa si predsa nemusela uspať. To je pravda, ale trošku sa mi to vymklo z rúk. Urobím vám kávu všetkým? Áno, ja by som si kávičku dal. V žiadnom prípade, aby nám zas do toho niečo nasypala. Ale ja som práve teraz dostal chuť na kávu. A ja, Simča. Dobre, spravím ju ja. Ale daj do nej niečo ostré. Dnes si to totiž zaslúžime, však, Simča? Soko, počúvaj ma. Dnes po mne vyštartoval Vlado. Po mne Alex. Nie. Počúvaj, ten exód, bože, holí. Jak holí? Totálne, nie. Jak sa nedá, holí. Ja neviem, ja keď toho teraz stretnem, tak ja sa vždycky predstavím už len... No, a Aďo skoro zmrzačil Vlada dáždnikom. Hej, keď som to videla, som skoro odpadla, lebo oni to tak zahrali, že ja som im skoro uverila. Počúvaj, začína to byť trošičku nebezpečné. Áno. Neskončíme to celé už? Ja si myslím, že áno. Mali by sme vyvesiť tú bielú zástavu. No tak to nie, to bude vyzerať ako, že sme prehrali. Chceš si povedať, že obe družstva bojovali s odsťou. Čau. Počúvajte, mám horúce novinky. Áno. Chalani dostali Simču. Práve ju grillujú v pizzerke, takže poďte, musíme jej pomôcť. Počkaj, že Simča to zvládne. Ina, všimli ste si, že majú všetci monokle? Čo na tom pizzerke muselo byť poriadne husté. Škoda, že sme to nevideli. Ja by som sa až doteraz smiala. Tak? Rozmýšľame, že to teda, že už skončíme. Čo? Teraz? To teda v žiadnom prípade. My predsa musíme vyhrať. Čo je? Čo je, vy to chcete vzdať? Čo ja ti viem? No? Však dobre, no tak veď ty si generál tejto vojne. Výborne, lebo ja už presne viem, čo urobíme. Ďalej. Ahoj, braček. Čau, segra. No čo hovoríš na to, ako sme vás dnes dostali, čo? Podľa mňa. Nič moc, ale ak vám to stačí... Dostali ste len to, čo ste si zaslúžili. A ty čo si dostal? Čo to je? Monokel? Čo to... Au, prestaň. Počul som, že sa vraj chcete vzdať. Čo? My a vzdať sa? Áno. Ženy sa nikdy nevzdávajú a vždy všetko vydržia. Prišla si len kvôli tomu, aby si mi povedala túto múdrosť? Prišla som ťa vyzvať na súboj. Na duel. Akože kapitán proti kapitánovi? Presne tak. Poctivý zápas. Kto vyhrá, toho tým je celkový víťaz.